Počúvate podcast Úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím Bez bariér. Volám sa Štefánia Kačalková, som hovorkyňou úradu a pozývam vás počúvať ďalšiu epizódu podcastu Bez bariér. Milí naši sledovatelia, aj poslucháči, aj diváci, vítame vás pri už 5. epizóde nášho podcastu Bez bariér Úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím. A dnes by som veľmi rada privítala Martina Buzálku. Ahoj. Dobrý deň pre všetkým, teším sa, že som prišiel. My sme sa dohodli, že si budeme týkať, že budeme takí trocha kamoši, aj keď sa vidíme prvýkrát. Tak. Martin, ty si veľmi úspešný mladý človek. Pretože aj napriek tomu, že máš zdravotné postihnutie, tak jednoducho žiješ život naplno. Tak možno, že tak na úvod povedz, že čo to pre teba znamená žiť naplno? Žiť naplno to pre mňa znamená, keď tu mám veľa tých ľudí, ktorí robia pre mňa všetky tie veci, ktoré to znamená, že sú milí a dá si mi porozprávať o všetkom, aj vo všetkom a že sa mňa starajú a aj to, že mám 3 práce, čo je lekáren, vrači, kuraprovák na Nivách a v Dubravke. A keď sa tak o mňa starajú, tak o to viacej ja žijem ten plnohodnotný a to, čo som už teraz počul, život naplno, tak ako sa dá, ako to býva v lete, tak aj v bežnom živote. A ja si to práve s tým a vážim, nesmierne vážne. Tak. Je predvianočné obdobie. Teraz už vlastne sa všetci tešíme na vianočné trhy, niektorí už pôjdeme možno na začiatku a tak. Tak ako ty prežívaš Vianoce? Alebo to obdobie adventu? Tak aj obdobie adventu, samozrejme. A hlavne tie Vianoce a Vianočné sviatky ja prežívam tak najlepšie, najkrajšie, aj citlivo. A tak aj zimomriavkovo, tak všetko dokopy pomiešané. A vlastne ešte aj tak trocha romanticky to prežívam, lebo keď sa náhodou podarí, čo by som sa tešil, že čoskoro budem mať frajerku. A dokonca práve vďaka pánovi Ježišovi, ktorý zase za chvíľu príde, 24. decembra, že sa nám narodí, a vďaka pani Márii, tak moje prežívanie týchto vianočných sviatkov sú tie najkrajšie a preto som o to viacej vďačný, že práve vďaka nim som prišiel na tento svet, lebo som spoznal veľa takých ľudí, ako som teraz povedal. Ty si už vo viacerých rozhovoroch povedal, že si vlastne hrdý na to, že si na tomto svete, že si sa svojej mamke narodil. Tak. Aj napriek tomu, že máš ten Downov syndrom. Tak povedz nám, že ako sa s tým žije, s týmto postihnutím. Tak áno, presne tak, na úvod poviem to, čo som teraz počul, ale z opačnej verzii mojej, že mne ani vôbec nevadí, že som dávnik, že mám ten Downov syndrom a keď mám túto chorobu, tak sa mi žije oveľa lepšie, krajšie, keď som už zabudol na celú moju minulosť, ktorá už volám a už pozerám len dopredu na svoju budúcnosť s tým všetkým, čo ešte príde, aj v práci, aj v mojom súkromnom živote, aj s mojou mamičkou a to znamená, že ja ako ten dávnik, keď som, tak viem, že všetci ľudia majú každý svoje povahy a moja povaha dávnika je taká, že keď som prišiel a nasťahoval sa sem do Bratislavy, tak už z ktorého dňa, tak odvtedy som sa pevne, definitívne rozhodol, že už nikdy v živote už nepôjdem ani bývať, ani súvisiaci s prácou, že v Bratislave zosadiem tu bývať navždy a o to veci sa teším, že budem mať tú budúcnosť ako dávnik
hlavne tu v Bratislave. Bratislava je teraz miesto, kde ty žiješ, pracuješ aj v divadle ako herec, v Ticho a spol. To je také menšie divadelné zoskupenie tu v Bratislave. Tak čo ťa na tom baví? To, že si herec. Lebo nie je to len divadlo. Je to aj seriál. Kriminálka Staré mesto. Tam ťa mohli vidieť. Potom ťa mohli vidieť v seriáli Nemocnica. Jasné. Takže čo to všetko pre teba znamená, že si herec? Tak keď som taký slávny poviem, podotknem, slávny herec. Jasné. Tak pre mňa to všetko znamená, že keď som bol viete, v Kriminálke Staré mesto, v seriáli Nemocnica, aj v Uadeli a podobne, tak mne to zmenilo celý život tu v hlavnom meste Slovenska. A práve takto na diaľku pozorovujem aj Adelu práve, aj všetkých tých hercov a hereček z seriálu Nemocnica. Náhodou, keby ste to počuli, tak aby som sa mohol vám ešte raz dostať a už naučiť s vami účinkovať, lebo keď vidím, ako oni majú tie povahy, čo tam hrajú, tak medzi nich patrím aj ja, to určite na 100%. A za mňa to veľa pre môj život. A keď ešte spoznám ďalších takých najlepších hercov, ako som aj ja, ako príklad, a herečiek, tak budem sa dovesiť tešiť, keď vás spoznám. Myslím ten seriál Nemocnica, lebo to je môj top seriál na prvom mieste zo všetkých. To si nenechám ujsť, keď jeden deň pozerám práve vás. A i vás všetkých tam na ďalku pozdravujem a teším sa, že aj vy existujete, tak ako ja, ako dávnik a tak. My sme úrad, ktorý chráni práva ľudí so zdravotným postihnutím. Riešime rôznych ľudí s rôznym zdravotným postihnutím. Sú to aj fyzické ochorenia, vozičkári, potom sú to psychické rôzne ochorenia, pretože dnes je ťažká doba a teda mnoho ľudí má aj psychické duševné ochorenia, ale samozrejme aj mentálne ochorenia, čo to ľahšie mentálne ochorenie je aj Downov syndrom. To znamená, že my sa naozaj zaujímame o týchto ľudí, ale nie každý má možnosť napríklad pracovať a tak. Nie každý by mal možnosť ani hrať v divadle alebo v seriáloch. Aká bola tvoja cesta, že si sa dostal tam? Napríklad začneme tým herectvom. Aká bola cesta? Kedy si prvýkrát mal možnosť ísť do divadla ako herec hrať? Tak ja sa najlepšia nekreslia cesta na celom svete, tak poviem. Lebo rád hovorím, že zlatá stredná cesta, tak to rád hovorím. No a aká bola moja cesta k tomuto, tak som nevedel, že existuje divadlo Ticho a spol najprv, poviem. A odkedy som sa nasťahoval od roku 2020 sem do hlavného mesta Slovenska, tak najprv som býval v Karlovej Vsi. A odtiaľ, neviem, od ktorého roku som sa nasťahoval potom na Palisády, čo doteraz tam bývam, a tá cesta k herectvu začala asi, neviem či asi od roku toho 2020 podľa mňa. To som najprv išiel, ak si dobre pamätám, do divadla Ticho a spol a popri tom cesto som išiel aj do tej Kriminálky Staré mesto. Vozokáni, malé Vozokáni sa tak volá tá sviedina, kde som tam skúšal. No a potom postupne, keď som išiel ďalej a ďalej, kráčal som po tej ceste k herectvu, tak najprv okrem týchto dvoch, čo som už povedal, ak si dobre pamätám, tak najprv som začal robiť v Kuraproxe. K tomu pôjdeme potom.
Zostaňme ešte trošku pri tom divadle, že čo teraz hráte v Ticho a spol? Viem, že sa tam aj tancuje. Áno, tancuje presne. A o čom je tá hra? O čom je to predstavenie sa volá, že Predávačka a všetko to súvisí s Japonskom a samozrejme, že nakoniec sa tam tancuje, takže o to sa teším. Tak, čo je tá pesnička, čo na konci sa pustí a sa tam tancuje na konci, tak tá pesnička súvisí práve s mladou generáciou. Ako často hráte? Ako často sa postavíte pred divákov? Každý týždeň? Alebo... Niekedy, ako mi dajú vedieť, keď ideme na plac, tak by som povedal, keď som neskúsený herec. No a práve, že doteraz sa to táhalo aj s prvým predstavením, ktoré sa volalo Čakanie a teraz s tým druhým, ktoré sa volá Predávačka. Do týchto dvoch za chvíľu budeme mať dernieru a budeme mať koniec aj tohto predstavenia. Keď to chceme stihnúť, tak kedy? Musíme ešte ísť. To ešte neviem presnejšie. Zistíme. Ale zistíme a dáme vám vedieť. Áno, môžeme to potom aj na sociálne siete napísať v podcastu. Presne. Áno. Nuž, ale teda teba niekto objavil, alebo ty si povedal, že skúsim ísť do divadla. Toto si priblížme ešte. Aha. Začnem tak, že moja mamina by bola rada, že keby som niečo skúsil nové, tak by som povedal. A to mne všetko už som mal v hlave a všetko, ak som vám povedať, prebiehalo. Asi nejako tak. No a potom tie skúsenosti a aj rozmýšľania zároveň. A popri tom, keď som spoznal tú moju mladú generáciu v Bratislave, cez jednu party, to som bol s nimi, tak odvtedy, keď sa potom spoznala aj moja mamina s nimi, tak odvtedy potom chodím do divadla. Môže byť každý dávnik dobrý herec? Alebo ten talent nemusí mať úplne každý? Ako to vnímaš? Ja by som povedal tú prvú možnosť, že každý dávnik má byť hercom, lebo okrem nás, to už povedal tie seriály, kde som hrával, a to ešte aj sa vrátim naspäť k vám do nemocnice, pozdravujem vás, tak vidím mám kamaráta, volá sa Simon Jakúš. A on práve hráva v Dunaj k vašim službám na Markíze, čo aj to pozerávam samozrejme. Hráva aj v divadle Duhadlo. Tak. No, takže on v Duhadle, ja v Tichu a spol, on v Dunaji a ja aj v nemocnici, aha tak. Tak dobre sme tí kamaráti. Tak. A preto to viacej sa teším, že som ho spoznal, tak to pozdravujem Šimon a mám ťa rád a zo srdca a tu sa teším, keď teraz uvidím čoskoro a presne má význam. Je to super, že máte takú šancu byť aj hercami. Presne význam má pre ten celý svet, keď sa narodili nielen tí všetci zdraví, ale aj tí, ktorí majú Downov syndrom. Nie je ťažké nájsť si prácu. To môžeš byť hercom, hej, to je už bonus, taký životný. Ale pamätáš si, aké to bolo, keď si nechodil do roboty? Aký bol ten tvoj deň? Bola to nuda doma? Kým si našiel tú robotu, čo máš? Tak aj, ale hlavne nuda. Nuda, však? Tak, presne, nuda, lebo keď som začal chodiť už potom do školy, to bolo výborné. Kolektív. Áno, kolektív, presne. A keď už hovorím o kolektíve, ja som spoločenský typ, nesmiem zabudnúť. Tak, a potom od toho roku 2020, keď som prišiel sem,
a hneď som už išiel do práce, čo prvá práca bola v Kuraproxe, až potom od 1. októbra 2021 som začal robiť v lekárni Vicky Vol. Čo pozdravujem moje všetky kolegyne, aj moju Milku najlepšiu na celom svete, asistentku. Určite ťa majú veľmi radi. Tak ako ja ich dokonca najradšej. A tak ich mám najradšej, že ma aj dojímajú, tak to poviem, aby ste všetci vedeli. A moje pracovné záležitosti a práce, ešte som pracoval v Rači v Bibiu. Bibio sa to volá. Áno, Bibio, to sú naši kamaráti. Tak, presne. A odkedy som odišiel odtiaľ, tak už potom robím v Dubravke. Profesor Karol Matulaj, neviem, či je škôlka alebo škola. Je to vlastne také zariadenie pre ľudí s zdravotným postihnutím. A presne tam robí moja mamina, čo práve vďaka jej rejiteľke, čo som podpísal zmluvu, už tam aj ja pracujem ako ich kolega a zároveň aj dobrovoľník, takže to je, teším, že som aj vás, pani rejiteľka, spoznal. A ďakujem vám za túto príležitosť. Ako to stíhaš? Máš toho veľa? Áno, podľa mojej maminy mám toho veľa, ale ja stíham naplno, aj keď nie som na baterky, ale... Vyzerá to, že si, ale teda je to niekde, že tu 3 hodinky, tu niečo, alebo ako máš rozvrhnutý deň? No a presne, takúto otázku to práve chcel počuť, lebo som to chcel vysvetliť. No. V lekárni každý deň od pondelka do piatku od 7:30 do 11:30, to 4 hodiny. Tam upratuješ, alebo čo robíš? Áno, presne. Všetko, čo súvisí a sa týka so všetkým upratovacími vecami. Umývam podlahy, zametám, dezinfikujem flakóny, vykladám bunkové soli, a všetko, zametám listie na dvorčeku a to všetko. Takto. V Kuraproxe, čo som na Nivách, predtým som bol v Evroveji, tak. A odtedy od 13. júna, od útorka, to si povedám presne do detailu, keď som sa zasával do ich hnív, tak tam zase skenujem, predávam produkty, robíme registrácie zákazníkov, a späť vyjadrujem a to všetko. To znie zaujímavá práca. Presne, najlepšia v celom svete. Najkrajšia k tomu ešte pridám. A takáto najkrajšia je aj v Dubravke, čo som už hovoril, keď sa tam starám o tie deti, čo majú autizmus. Čo keď, ako poviem živý príklad, buď moja mamina, alebo nejaká kolegyňa, Vierka, alebo niekto, keď povedia jednému takémuto žiakovi tam ich, že chod si lahnúť do postele, tak nič nerobí, nepočúva, robí si po svojom a ako je napríklad asi Miško napríklad, lieta... Ty to vyriešiš? Áno, lieta všade, tam striedem a keď vidím buď Miška alebo niekoho, tak ja keď poviem, že ukážem na postele, že hľahni si, tak hneď schodí do postele a už leží. Máš taký rešpekt medzi nimi? Tak, čím to je? Tak podľa mňa to je tým, že som muž. Možno. Tak. A možno aj, že mám hrubý hlas, podľa mňa. Rázny. Áno. Taký rázny. Presne. A že podľa mňa si aj preto, lebo je mi to srdcu blízke. Samozrejme, takže toto je vlastne plný deň. Potom ešte večer, keď je náhodou predstavenie, ale sú aj skúšky, takže aj skúšať niekedy treba. Tak. Aj niekedy cez víkend ideš niekam do roboty, do divadla, na skúšku. Tak presne by som povedal, že keď je víkend od piatku do jedale, vtedy ani do divadla ticho a spolu nejdem, okrem premiéry a repríz, čo dajú vedieť.
ale na najčastejšie si nechodím do divadla psychospol, ani do práce, ani do lekárne, ani do Kuraproduktu. To je oddych. Oddych, áno, doslovne oddych. Telo potrebuje svoje, tak by som povedal, regeneráciu a všetkého, masáž mozgu a tak, lebo aj na toto som práve, lebo aj toto mám rád, aj na meditáciu, aj na rozmýšľanie na budúcnosť v súkromnom živote, aj to robí na víkendy. A máme chodím aj do kina niekedy, aj do normálneho divadla, a športovať chodím s maminou. Behať chodíte? Behať ešte nie, ale to možno ešte skôr sa stane, ale stolný tenis, lyžovanie mám rád, plávanie a také veci. Kde chodíte lyžovať? Ako kde? Jasná, na Chopku. Ja mám krstnú, čo je zároveň sestra mojej maminy, o 2 roky mladšia. A tak v Dakane som sa naučil lyžovať, lebo to ona je tá, ktorá ma naučila a v Dakane stojím na lyžiach. A som chodím aj na Drozdovo, aj na Králiky, aj na Krahule, aj niekde aj do zahraničia, takže. A tento šport mám tiež radšej lyžovanie, lebo sa nielen veľa naučím, to aj chcem, ale už mám aj obľúbené trasy, traverzy s tou mojou krstnou. Volá sa mimochodom Marta Miklošková, dcera môjho detka Mariana Miklošku, tak, aby ste vedeli. A ešte aj modré, aj červené zjazdovky, takže o to veci sa teším, že práve v Dakane sa učím lyžovať a to isté aj také detkovi, ktorého tiež pozdravujem na diaľku, som sa naučil stolný tenis, aj taká strýkovi, ktorý práve je na misiách v Holandsku, lebo on je kňaz, tak do Holandska ho pozdravujem a vám všetkým ďakujem za to, čo pre mňa robíte. Máš skvelú rodinu, mám taký pocit. Tak, presne som to chcel povedať, ako sa aj modlím, že mám najkrajšiu rodinu na celom svete. Aj keď sa stane taká vec, že som medzi práve tým, že je výmena názorov v mojej rodine, ale aj tak mám najkrajšiu rodinu na celom svete a navždy. Bez toho, aby sme sa niekedy v rámci rodiny a medziľudských vzťahov trošku pohádali, to asi nie je. Taký dokonalý život neexistuje. Tak, presne. Nie sme dokonalí. Áno. Ale teba už ľudia možno, že aj spoznávajú, že keď ťa stretnú v tom stánku Kuraproxovom v Nivách v Bratislave, tak vieš, ja som videl v nejakom seriáli alebo niekde, že spoznávajú takto. A doteraz to aj robia, keď som tam. To si pamätám. Takže vždycky je dôvod na rozhovor s niekým, kto ťa spozná a takto pokecať? Áno. A je to príjemné, najkrajšie a teším sa z toho, že ja ako dávny ten slavný herec, keď sa s niekým rozpráva, tak má ešte lepšie a krajšie pocity z toho potom. Áno. Aké máš ešte plány? Lebo podľa mňa tvoj život je veľmi naplnený a parádny. Aké máš ešte plány? No, tak ešte moje plány sú, keď už pozerám do tej budúcnosti, ako som hovoril presne, tak moje plány sú, ako ja, aj keď som dávnik, a čo sa teším, ale tak presne o to veci sa teším, nielen z tohto, ale aj z toho, že som dospelý mladý chlap a muž, ktorý má to súkromný život, tak moje plány sú aj také, že keď sa náhodou raz podarí, čo verím práve že na zázraky, ďaká Pani Márii, tak keď sa čoskoro podarí, že budem mať v mojom živote vďakaním frajerku a že budem s ňou možno čoskoro aj bývať, keď sa podarí v jednej víle s bazénom. Wow, to sú pekné plány. Tak, to som si našiel v Novom Meste tu v Bratislave. To už to vedia aj celá moja mladá generácia, aj v Kuraproxovi už sa tešia, že keď tam pôjdu na tvoju house party, to budem organizovať.
a toto bude mať pri sebe frajerku, tak to je najlepší život na celom svete. Tak a keď som ešte, tak som začal, ako som chcel povedať tie moje plány a ešte aj taký plány mám, že keď budeme tú frajerku, to skoro, keď sa podarí, tak by som chcel aj cestovať. Ako napríklad sme do Betízne vo Francúzsku, v Paríži. Bol si? Či nebol, to je v pláne? Ale v pláne s frajerkou, áno. Tak ako ísť aj do kina. Naposledy moje kolegyne z lekárne, keď bol aj s mojou Milkou, mi dali taký darček k meninám, čo to bol lístok do kina, aj s peniazmi. Tak to práve niektorí už chcú ísť so mnou do kina, ako moja mamina. A to, čo som dostal od nich k meninám, tak to by som práve že už ešte nechcel využiť. A to si práve šetrím ako plán na moju frajerku, keď ju budem mať. Keď jasné, treba si to ušetriť. Ako vnímaš ten tvoj život v súvislosti aj s tou dobou, ako žijeme a čo by si možno odkázal ľuďom, ktorí ťa teraz vidia, aby možno, lebo niekedy je ten život ťažký. Že ako to treba riešiť, keď máme ťažkosti, keď nie je možno ten náš super deň, že čo by si poradil možno, že aj ľuďom so zdravotným postihnutím, o ktorých my vlastne sa staráme a pomáhame im v úrade? Tak aby sa netrapili mi. Aby sa netrapili? Aby sa netrapili, tak poprvé hlavu hore, tak, lebo ako poznám slova, žijeme len raz, tak? Tak sa hovorí, no. Tak preto som povedal toto a zároveň aj chcel poradiť vám všetkým, čo máte takýto život, aj ťažký život, aby neviem, že aby si nešli prácu, čo už aj máte, tak, ale hlavne, aby si ste pozerali dopredu do budúcnosti, čo vás čaká vo vašom živote, a aby ste mali ten život šťastný, pestrý a aby ste hlavne mali pevné, najmä zdravie, čo je najdôležitejšie. No. Tak. A aby ste sa mali radi, ako aj niektorí. A aby ste sa cítili aj v pohode. A aby ste sa aj zároveň aj cítili aj s takým spôsobom, že aby ste sa neuponáhľali tak bezhlavo dopredu a aby ste si porozmýšľali, uvažovali nad svojím životom aj nad tým, čo chcete všetko dosiahnuť, ciele, túžby vo vašom živote a mali ho najlepšie najkrajšie na celom svete tak, ako aj ja, aj my všetci dávnici. To si veľmi pekne povedal a už sa blížime k záveru nášho rozhovoru a je toto vianočné obdobie. Už sme tým začínali, že sme si hovorili o tom, ale čo by sme si my ľudia mohli želať na Vianoce? Že nie je to asi len o tých darčekoch, nie je to o tom materiálnom. To s tým aj súhlasím práve. Takže čo si želáme k Vianociam? Tak my ľudia všetci. No tak ja to poviem tak, že my všetci ľudia na celom Slovensku a celom svete, tak začnem si určite na Vianoce želajú, ako som už predskôr povedal, to pevné, najmä zdravie, najdôležitejšie, tak šťastie, lásku, pohodu, pokoj, aj v rodinách, aj vo všetkých životoch, myslím vás všetkých, aj všetkých ľudí na tom celom svete. A tak ako som hovoril tiež, aby sme sa mali radi, čo si želáme na tie Vianoce a aby sme takto srdečne a milo
a s radosťou, aj s pokorou, aj s vierou a so všetkým privítali zase Ježiška medzi nás, keď príde, to skoro. A zároveň aj veľa úspechov do ďalších rokov, aj v práci, aj v súkromnom živote. A aby sa nám darilo a aby sme žili ten život podľa Pána Ježiša, podľa Panny Márie a počúvali si svoje srdcia, čo nám hovorí. Aj to je najdôležitejšie v životoch a aby sme dosiahli všetky ciele, túžby, po ktoré si želáme, tak ako aj to, že Ježiško príde zase medzi nás a čo práve ja takto osobne sa o tom sa teším, že vás všetkých týchto ľudí a celom svete som vás poznal. Ďakujem vám. My sa tešíme, ja to poviem za všetkých našich sledovateľov, že teda sme veľmi radi, že sme mohli počuť tvoj príbeh o tvojom živote, že vidia ľudia, ktorí možno nepoznajú osobne nejakého človeka s Downovým syndromom, nejakého takého milého, šťastného, úsmievavého Downika, že vidia, že takto si vy viete dobre žiť v práci, v divadle, s kamarátmi. Aj tak, mamičkou? Áno, s mamičkou. Mamičku netreba zabudnúť, lebo máš skvelú mamu. A to som práve chcel povedať ešte predtým, ešte nakoniec, to chýluje ku koncu, som chcel povedať, lebo tak sa aj modlím každý večer v posteli, keď sa modlím s mojou maminou, čo jej zároveň ďakujem, že ma porodila na tento svet, medzi vás všetkých, samozrejme, lebo to je aj jej zásluha. A to je, keď sa poviem, každý večer ukazujem čas 21:03 môjho príchodu sem vám na tento svet. A takže jej ďakujem za to, že ma porodila a preto, lebo je najlepšia, najkrajšia mamička na celom svete, ktorá taká aj bude navždy. Takže mamička, ďakujem aj tebe. Mamina to tiež bude vidieť, takže ďakujeme veľmi pekne a ja ešte pripomeniem teda, že hosťom bol Martin Buzalka, herec a skvelý pracovník, ktorý má 3 práce a aj napriek tomu, že má handicap zdravotný, Downov syndrom, tak je to skvelý človek. Ďakujem, že ste boli tu. Ďakujem aj ja za pozvanie a teším sa, že som mohol vnúknuť toto všetko, čo som doteraz hovoril. Počúvajte naďalej náš podcast Bez bariér.